Čo? Kde? Preboha. Čo? Kde to ako do pekla sme? Sony, kde to sme? Mari, kde to sme? To som sa ťa naozaj opýtal. Pred chvíľou. Ticho. What? Dneska budete robiť Squid Games. Ako viete, prvá hra bude Greenlight Red Light. Druhá hra bude... Vieš čo, nepoviem vám to. Ale musíte dávať pozor. Takže áno. Poďte za mnou. Jo, asi pôjdeme, poď. Čo bude asi prvá hra? Sonic, čo sa tu deje? Ja neviem, ale nevyzerá to OK. A o čo vôbec hráme, pán červený štvorec? Hráte o $1 000 000 a už buďte ticho. Ideme hrať. Green light. Ja sa tam proste teleportnem. Chaos! Control! Jo, ja idem. Poďte, ľudia, toto bude Juicy cash, guys. Ja chcem byť rich. Asi pôjdeme. Poďte všetci. Poďte. Red light. Oh ne. Nie. Smola. Green light. Hone, Tails, poď rýchlo, prosím. Poď. Red light. Nie. Gratulujem. Prešli ste Green Light, Red Light. Teraz pôjdete na Tag of War. Tak a čo? Dajte sa poskupím po dvoch. Len 2 týmy môžu ísť. Ja ich vyberiem. Sonic a Tails. Fake Shadow Mighty. Poďme na to. Sonic, tak asi pôjdeme. A my tiež. Môžete začať o 3, 2, 1. Poďme, nemôžem zobrať. Tails, zober! Sonic, my sme to dali. Ďakujem, ale prepáč, Mighty. Gratulujem, Sonic a Tails. Prešli ste Tag of War. Teraz musíte vyrezať tvary z papierov. To je nové. A keď je vás tu tak veľa, musíte sa dať do skupín po 3. Hej, páne, my nemáme skupinu. Viem pomôcť. Vy ste ich zabili práve len kvôli tomu, že nemali pár. Čo si myslíš? Som Squidguard. To je moja práca. A je to zábava. Vyberte si jednu z nich. Máte kruh. Oh no. A čo máme s tým urobiť? Máte ho vytrhnúť, ten presný tvar. OK. Tak asi ideme na to. A čo máme my? Pardel. Tak poď. Ideš. Poď. Ideš. Perfektne. Mi to zatiaľ perfektne, mi to ide. Super. Poďme ľudia. Ideme to dať. Oh no. Ľudia, asi budeme mať... Počkaj, vyhrali sme? Nie, musíš to ešte vyrezať. OK. Máme.
Máme to, ľudia, máme to. Prešli sme. Fajn, postupujete na poslednú hru. Čo bude teda ďalšia hra? Ja neviem. Čo bude ďalšia hra? Táto. Okej, hovoríš. Nožnice? Čo mám s nimi urobiť? Zabíjať. Tak ja idem. Ja toto vyhrám. Sonic. Počkaj. Ne, ja ťa nemôžem zabiť. Kamo. Prečo zabil toho pingvina? Neviem. Sorry, Tails. Gratulujem, Sonic. Vy ste vyhrali $1 000 000. Pane, čo máme? Kde sú tie nožnice? Počkaj, čo chcete urobiť? Za moderného Tailsa!